pokračovaní pri GTA 5, takže ideme dneska stuntovať, nadväzuje toto video proste na to predchádzajúce, takže môžeme spustiť. No poďme. Holy shit, to som kde ja padol. Opravím sa, trošku z kameru som sa napravil tak. Dobre. A je to Michael, že to je Trevor. Trevor väčšinou rozbíja okná, tak myslel, že to bude Trevor. Ideme ešte raz skúsiť tam. A budeme aj dneska na pláž, len neviem, prečo nemajú masky, lebo ja som povedal masky a nemajú ani jeden. Dobre, takže pokračujeme ďalej, ak skúsim ich vydanie. Michal dá som masku, nech mu to zachráni ten život. Ten život, nie tá život, ale ten život. Trošku gumík premastíme. Masky a ideš. No, mohol to vyniesť, pokiaľ ten debil ma nezastavil. A ešte aj utečie. Ideme za ním. Lebo viete čo? Ideme sa skôr prieskať o živý plot, z GTA 5 živý plot. Ešte nikto ani nespomenul raz. Dneska mám také šťastie. Predtým časti som padal, ale dneska sa mi darí. Idem oproti smer skúsiť, že čo ja to niekto opovedal. Aha, ide niekto. To asi nebol najlepší nápad, ako pozerám. Prečo mi horí motorka? Boha, zase boho. To mi to spôsobil. To je pekné. Ale auto nechceme. Ľudia, prisahám Bohu, teraz zasadnem z motorky a našiel som Pagani Zondu. Dneska je ani, neviem, 22. je dneska. 2015, samozrejme, aj november. Ľudia, za mesiac a 2 dní Vianoce. Takže určite budem dávať aj videjku, aj cez Vianoce. Uvidím, ako sa mi bude chcieť. Takže tak. To bolo dobré. Ty vole, takúto bombu som ešte ani neraz nemal. Neviem prečo, ale tu máme také si auto. Neviem, čo to znamená vôbec. To je naše auto. Aha. Tak sa ideme s tým trošku, ako sa vraví, poblázniť. Tuning mám na Mac. Mohol som mať aj plnú, ale som takýto, lebo že viete, stále teoreticky by Trevorové auto, tak dal som si takéto spraviť, ako on má podobné, ale musím mať ako on. Takže mám to podľa seba auto a musím ísť teraz
aspoň pôjde taká odpoveď, že by sme simulation, akcia, simulation, sorry, beach strike, ďalšie. Aj. Čo si čakali, je to je monster, ne? Poď, kamaráde. Nechcem sa šúpať, hej. Motorko. Do prdele. Škoda, mohol som mať rýchlo motorku, ale ako si nevyšlo. Ale no, vážne, ani to by tu nebol robiť. Počkajte. No, tak nič. Takže vraj na budúci rok 2016 začiatkom mesiaca, januári alebo februári, tak ako začiatkom roka, by mal byť nový Android a bude sa od Marshallov a neviem prečo sme rovno Marshallov, lebo to, pokiaľ viem, tie americké to sa opiekajú také po, neviem čo to je, teda to jojo, tie penové, no neviem prečo rovno Marshallov. A motorka! Sice trošku auto zrámované, ale na to je vypadní. A idem si úplne výsť hore a idem pustiť dole, ale dúfam, že tam bude také auto, že aby sa to nadvihol za nikoho, dúfam, že to nám bude stačiť. Michal výstup na súb rýchlo a mám prejdených 8 minút za chvíľku, takže ešte dneska chcem komprestrek vydať, tak dúfam, že mi to vyjde. To bol tesné, fú. Čo to bolo? Kde mám motorku? Ty vole? Aha, opravím sa. Je to má chyba, lebo som nechcel. Niečo by som takto tak videl. Pinking a toto. Dobre. Tak nič. Koľko máme? Za chvíľku 9 minút. Tak. Dávaj. Tak idem teda možno natočiť 1.6 Counter-Strike a budeme sa vidieť teda v stredu na streame medzi 3. a 4. Tak dojdite, ak budete chcieť zahrať si Counter-Strike 1.6. To nemá, nech si stiahne. Dám link. A možno ešte jedno video spravím. Dobre. Mám 1 minútu do konca. Tak je tu pre vás vždy pozitívne naladený Toxík TVSK a mám vás veľkú radosť, keď dáte mne odber, koment a je tu pre vás váš rád poslúchač a zabávač Toxík.